Doplňujúce voľby v 20 obciach Slovenska. Migrénou trpí vyše 300 miliónov ľudí. Slovenskí florbalisti cestujú na svetový šampionát. Pripravené sú správy televízie Región. Vitajte pri ich sledovaní. Koncom januára prebehli vo vyše 20 obciach na Slovensku doplňujúce voľby. V Košickom kraji má nových starostov 5 obcí, medzi nimi aj mestská časť Košice, Vyšné Opátske. Novým starostom Vyšného Opátskeho je Viktor Mikluš. Mestská časť vyše 1600 obyvateľmi však ešte nemá schválený rozpočet na tento rok. Nebol predložený. Rozpočet mesta bude schválený až 10. februára. V podstate od toho sa odvíja aj výška pridelených finančných prostriedkov pre našu mestskú časť. V posledných rokoch samospráva Vyšného Opátskeho hospodárila s prostriedkami vo výške okolo 230 000 eur. Najviac peňazí podľa starostu zhodnú komunikácie a oprava objektu v historickej časti. Budova z roku 1905 by mala slúžiť ako spoločenské centrum. Mestská časť je dlhá, úzka a jeden stánok pre ľudí je tu v kultúrnom dome alebo kultúrnom stredisku Janošik a druhý by bol v druhej časti mestskej časti. S rekonštrukciou budovy sa už začalo, no zatiaľ nie je prevádzky schopná a potrebuje ešte veľkú finančnú injekciu. Mestská časť ju opravuje postupne, ročne vie do nej investovať maximálne 20 000 eur. To je veľká investičná akcia pre našu mestskú časť, takže nemám nejaké veľké oči, aby sme ešte niečo riešili. Vo Vyšnom Opátskom sa nachádza 5 detských ihrísk, ktoré podľa Viktora Mikluša nie sú v dobrom stave. Opravu potrebujú aj komunikácie. Mám takú predstavu, že urobíme audit komunikácií spolu s poslancami, urobíme nejaké priority a podľa výšky finančných prostriedkov by sme to potom zrealizovali. Koľko bude môcť do jednotlivých oblastí samospráva investovať, by malo byť jasnejšie po pondelkovom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Prirovnanie bláznivý apríl by sa dalo kľudne použiť aj na toto ročné obdobie. Kým pred pár dňami ešte pučali stromy, dnes tu máme sneh a mráz. Konečne nás postihla taká začiatok takejto zimy, ktorá bola finančne menej náročná pre nás. Jasné, že samozrejme, že sú tam nižšie oveľa náklady, čo sa týka pohonných hmôt, čo sa týka posypového materiálu a čo sa týka aj miest. Postarať sa o 50 km miestnych komunikácií, teda chodníkov a ciest, dá zabrať. A vedia to aj títo 9 chlapi z Továrenskej ulice a ďalších 45 pracovníkov, ktorí v rámci projektu aktivačných prác cez tunajší úrad práce sociálnych vecí a rodiny vypomáhajú. A čo by ste povedali tým, ktorí nechcú robiť? Hej, že povedia aktivačné, málo peňazí dostanete. Čo by ste takým ľuďom odkazali? Čo by som im povedal? Tak im nedám jesť ani peniaze. To by som spravil zima, lebo není rady s takýma. Sú spokojní. Ešte sú aj radi, že nejaké korunky dostanú na živobytie. Strojové a ručné čistenie schodov, chodníkov, ciest a prechodov je tak v zimných mesiacoch 24-hodinovej réžii VPS-ky. Zabúdať by ale na svoje povinnosti nemali ani samotní obyvatelia. Chcem upozorniť v podstate všetkých majiteľov budov alebo správcov budov, že za všetky chodníky v meste Stará Ľubovňa nezodpovedá len naša organizácia, ktorá má správať tieto chodníky, ale podľa všeobecného záväzného nariadenia číslo 2 za chodníky pri prilahle, pri budovách a pozemkoch zodpovedajú majiteľia alebo správcovia budov. Pri chôdzi po kolskom ľade alebo neodhrnutom chodníku treba byť preto veľmi opatrný. Vymáhať si škodu za prípadný úraz najmä od väčších inštitúcií totiž nemusí byť vôbec jednoduché. Veľkú hlavu si ale z toho niektorí nerobia. Zo snehu a mrazivých teplôt sa tešia hlavne deti. Počas 16 rokov svojej činnosti absolvovalo výmenné pobyty prostredníctvom Rotary klubu 70 študentov. Tento rok spoznávajú slovenskú kultúru, tradície a jazyk traja. Spišská Nová Ves sa stala dočasným domovom študentky z Brazílie, Argentíny a Američana zo štátu Tennessee. Brazílčania sú veľmi príjemní a milí ľudia. Trocha som sa obávala, že prídem na Slovensko a ľudia budú neprístupní, no mýlila som sa. Ľudia sú úžasní, skutočne milí k turistom a cudzincom a každého vítajú. Vítajte na Slovensku. Sú otvorení a skutočne veľmi dobrí.
People here are really great. Pohostinnosť Slovákov nebolo jediné, čo zahraničných študentov milo prekvapilo. Počas 5 mesiacov svojho pobytu si museli osvojiť nové návyky. To, čo je pre nás bežné, iných udivuje. Prvýkrát, keď som prišla do môjho nového domu, každý sa začal vyzúvať. Rozmýšľala som, čo to robia. Je to čudné. My to nerobíme, nevyzúvame sa, keď niekam prídeme. Komplikované bolo zvyknúť si na školu, pretože sa líši od tej u nás doma. Ráno sa napríklad neprezúvame a verejná doprava. V meste, v ktorom žijem, nemáme takéto autobusy. Tu však musím chodiť do školy autobusom, pretože žijem v Levoči a študujem v Spiskej. Cestujem každé ráno. Bolo to náročné. Náročné bolo aj učenie sa slovenčiny. Študenti však jazyk hravo zvládli a počas stretnutia s primátorom Spišskej Novej Vsi sa hovorilo výlučne po slovensky. Chcel som sa naučiť komplikovaný jazyk, aby to bola pre mňa výzva. Slovenčina je skutočne náročná, to je pravda. Máte veľa zmien, napríklad Jana, Janu, s Janou, proste množstvo. Je to komplikovaný jazyk. Jazyk bol však výzvou nielen pre zahraničných študentov, ale aj ich hostiteľské rodiny. Ja neviem vôbec ani slovko po anglicky a zrazu prišla z Brazílie Alana, ktorá hovorí len po španielsky hovoria a po anglicky. No ale pomaličky sme prichádzali ako na tie slova, sme učili, všade som nalepila, tu je proste okno, dvere, zasúka, hej, slova, vety, sme to skladali, no a takto vlastne pomaličky sme došli k tomu, že dnes tak krásne ako rozprávajú. Potvrdením sú aj výsledky z celoslovenského testovania. Všetci traja zahraniční študenti skončili v prvej tretine hodnotenia testov a na 70% bodov zo všetkých študentov, ktorí sú na Slovensku. Takže vynikajúce výsledky. Alana, Fatima a Tomás pobudnú na Slovensku ešte niekoľko mesiacov. Výmenný pobyt je poučný nie len pre nich. Aj my máme možnosť poznať novú kultúru a spôsob života iného národa. Cudzinci nám zároveň mnohokrát pripomenú jedinečnosť našej domoviny. Prišla som sem a skutočne to tu milujem. Myslím si, že by som si teraz nevybrala inú krajinu, pretože Slovensko je úžasné. Migrénou trpí vyše 300 miliónov ľudí po celom svete. Túto chorobu ľudia často podceňujú, práve preto patrí migréna k jednej z najzanedbávanejších chorôb. Migréna sa považuje za ochorenie modernej doby. Prejavuje sa atakmi bolesti hlavy. Bolesť hlavy je väčšinou jednostranná, pulzujúca, zvýrazňujúca sa bežnou dennou aktivitou, sprevádzaná je vegetatívnymi symptómami, ako je nauzea, vracanie, fotofobia, fonofobia. Je sprevádzaná v 20% aj aurou, ktorá môže byť senzorická. Pacient má výpady zorného pola, môže to byť hmlisté videnie, svetielkujúce záblesky pred očami, parestézie v oblasti úst alebo polovice časti tela. Podľa slov neurologičky Antónie Lackovej 85% migrénikov vie presne zadefinovať, čomu spúšťa migrénu. Väčšinou sú to potravinové faktory. Medzi tieto potravinové faktory spúšťače migrény patrí napríklad čokoláda, kofeín, flavonoidné fenoly v červenom a bielom víne, alkohol. Potom sú to nepotravinové faktory, ako je stres, únava, zmeny počasia, zmeny atmosférického tlaku, niektoré lieky, hormóny v súvislosti s menštruačnou migrénou. Na Slovensku je v súčasnej dobe iba 30% migrénikov liečených adekvátne. Súvisí to s tým, že pacienti siahnú sami po nejakých analgetikách alebo doporučených liekoch. Je nutné vyhľadať ale špeciálnu odbornú pomoc neurologa. Dôležité je vyšetrenie. Neexistuje však žiaden špecifický test na určenie diagnózy migrény. Sú to len doplnkové vyšetrenia, ktorými vylúčime sekundárnu príčinu bolesti hlavy. Medzi tie vyšetrenia patria EEG vyšetrenie mozgu, CT vyšetrenie mozgu, eventuálne magnetická rezonancia mozgu. Pre pacientov existuje aj prevencia proti migréne. Ide v podstate o edukáciu pacienta, vyhýbať sa faktorom, ktoré vyvolávajú migrénu, dostatok spánku, zmena životosprávy, vyhýbať sa stresu, dostatok športu. Potom je to preventívna liečba medikamentozmi, ktorá je prísne individuálna, špecifická u jednotlivých pacientov, a akutná liečba. V súčasnej dobe je to moderná liečba triptánmi.
Tanečná hip-hopová skupina Dance Industry každý pol rok poteší svojich priaznivcov zaujímavým vystúpením. Po 6 mesiacoch sa tanečníci spišsko-novoveskému publiku predstavili opäť pútavým príbehom s názvom Dream Job. Samo o sebe vypoveda, že ide predstavenie o zamestnaniach. Vlastne je to príbeh o jednom chlapcovi, ktorý skončí vysokú školu a hľada si zamestnanie. Som hlavný hrdina, ktorý si hľadá prácu. Je ťažké si nájsť prácu? V tejto dobe by som povedal, že aj áno. Lebo mladí vyjdú zo škôl a nemajú kde. Hej. Ľudia chcú najprv prax a oni tú prax nemajú kde veľmi získať, takže je to ťažké. Tancom bolo predstavených 12 zamestnaní. Ja by som povedala, že tancom sa dá vyjadriť úplne všetko. Čím budete? Cestári. Maliarky, letušky a kuchárky. Kvetinárku a ešte aj archeológov predstavujeme. Tancujeme stále hip-hop, nejaké staré štýly, takisto funky a teraz sme sa zamerali aj na novšie štýly, ako je drum and bass, čiže niečo nové skúšame. Väčšina z účinkujúcich už teraz má predstavu, akej práci by sa chceli v budúcnosti venovať. Čiže letuška. Ja ešte neviem. Tak rozmýšľali sme nad herectvom, ale aj nad dizajnerstvom, čiže keďže chodím na drevárku. Čím by si chcela byť ty, keď vyrastieš? Lekárkou. Fotografkou. A ja policajtom. Asi skôr tým archeologom. Máš už ty vysnenú prácu, nie? Ešte nie. Myslíte si, že bude váš job vašim hobby? Áno. Áno? Čím by si chcela byť ty? Herečkou alebo spievačkou. Vysnená práca je nejaký taký hudobník, ale baví ma aj napríklad výroba nábytku, to znamená, že nejaký dizajn. Mladých tanečníkov najviac zamestnáva štúdium a škola. Aj táto mimoškolská činnosť sa dá zaradiť k ich práci, ktorá im neprináša financie, ale radosť a potešenie. Knižnica pre mládež mesta Košice sa v spolupráci s občianskym združením Človek v ohrození zapojila už druhý rok do podujatia Jeden svet. Ide o filmový festival dokumentárnych filmov, ktorý by mal poskytnúť čitateľom lepšie sa zorientovať v problematike súčasného diania vo svete. Filmový festival Jeden svet ponúka čitateľom dokumentárne filmy so zaujímavou tematikou. Tieto dokumentárne filmy riešia jednak globálne rôzne politické otázky, ale aj problémy so životným prostredím. To sú naozaj filmy, ktoré poukazujú na problémy, o ktorých sme možno len niekde takde v pozadí čítali alebo počuli. Ako prvý sa bude premietať film Človek v Afganistane. Afganistan je pre nás krajina, ktorá je niekde veľmi ďaleko, takde v Ázii vzdialená. Myslím si, že každý z nás má o tom veľmi, veľmi malé a dosť často skreslené informácie. Je to dokument z takého každodenného života ľudí v Afganistane. Informácie ponúknú aj dokumenty týkajúce sa životného prostredia. Je to film Prekliatie prírodných zdrojov, ľadová rovnováha, vlastne problém globálneho oteplovania. Ale máme aj film, ktorý rieši hackerov a vlastne čo ich tomu vedie. A v konečnom dôsledku, ako hackeri často sú ponímaní veľmi negatívne. Dokumentárne filmy sa premietajú každú stredu. Okolo 16. hodiny, kedy sa ich nazbiera viacej, tak budeme premietať niekoľko dokumentárnych filmov. Zároveň sme ponúkli ako zoznam týchto filmov aj rôznym stredným školám a iným kolektívom, ktoré keď majú záujem v inom čase alebo v iný deň dáme priestor a tieto filmy môžeme premietať extra pre skupinky. Pripravených je 5 dokumentov. Bližšie informácie o festivale môžu čitatelia nájsť na webovej stránke Knižnice pre mládež mesta Košice. Minulý týždeň sa síce v jedálni základnej školy na Komenského ulici v Starej Ľubovni nehovorilo po taliansky. Napriek tomu v nej dominovala stredomorská kuchyňa. Varili sa tam totiž jedlá z Apeninského poloostrova.
Škola sa otvára svetu v rôznych oblastiach a tentoraz sa to týka aj kulinárskeho umenia. Ochutnať jedlá z rôznych kútov sveta by tak vďaka programu Ministerstva školstva na obnovu noriem a receptúr pre školské stravovanie nemal byť problém ani v jedálniach. O závan leta z Talianska sa postaral tento muž, prezentačný kuchár a tajomník Košického klubu kuchárov a cukrárov. Dneska sme vlastne varili lazane bolognese a benátskú polievku, takže paradajkovú, ktoré by som povedal sú to ľahšie, také by som povedal zeleninové polievky, ktoré poznajú aj iní ľudia, ktorí Taliansko navštívili, sú chutné, používajú sa, aj tu sme použili vlastne čerstvé bylinky, aby tá chuť tam bola vynikajúca. A čo ti z toho, čo si jedol teraz, chutilo najviac a prečo? Polievka, lebo táto paradajková polievka bola aj svetlejšia, ale aj chutnejšia ako býva. Polievka bola výborná, druhé bola tiež výborná a koláč bol najlepší. Pre deti je to zaujímavé možno aj tým, že sa naša školská jedla zmenila na reštauráciu. Počujete, hrá talianská hudba, obsluhujú deti čašníci. Tým sa chcem poďakovať strednej odbornej škole na ulici Jarmočnej, ktorá nám poskytla v rámci praxe svojich budúcich čašníkov. A deti sa naozaj vďaka ním cítili ako v reštaurácii. Sladkou bodkou na záver bol ľahký taliansky koláčik, ktorý tí šikovnejší zvládnu aj doma. Je to vlastne v podstate piškota, ktorá má väčší obsah vajíčok, to znamená, aby bola ľahká. Vlastne a časť piškoty sme dochutili kakaom a urobili sme to, pretože tie školské normy sú dozviazané na určitý počet súrovín. Uspokojené tak boli všetky mostné jazyčky. Chutilo malým i veľkým. My sme sa vlastne s pánom kuchárom už tak povedz trochu dohodli, že by sme mohli niekedy v mesiaci marci overovať ruskú kuchyňu. Možno, že to už nebude také pompezné a slávnostné ako dnes, ale aspoň deti budú vedieť, že niečo také robíme a že ten deň je vlastne taký istý ako ten taliansky, len budeme ochutnávať jedlo z inej medzinárodnej kuchyne. Vynikajúci, vtipný, príjemný či pre niekoho až famózny, aj taký bol košický koncert Dolce Musica, na ktorom vystúpili solisti Filip Túma, Nela Pocisková a tenor Michal Lehocký. Rozsiahla billboardová kampaň spôsobila, že záujem oň bol vysoký. Dolce Musica sa ako nápad objavil v hlavách Filipa Túmu a producenta a skladateľa Slava Solovica už dávno. Chvíľu však trvalo dať ho do finálnej podoby. A potom sme urobili taký návrh, ktorý rok stál a zrazu sa ozvali z Košíc. V Košiciach sa projekt definitívne uchytil, čo veľmi potešilo jeho autorov a spontánne to prebiehalo aj ďalej. Zainteresovalo sa do toho divadlo košické, ktoré beriem naozaj skoro ako svoju domovskú scénu. A zainteresoval sa Igor Dohovič, Karol Kevický nám vyšiel v ústrety. Okrem Filipa Túmu si publikum vypočulo aj tenora Michala Lehockého, ktorý nahradil avizovaného Tomáša Juhása. Ten pre chorobu účasť na koncerte odvolal. Včera mi telefonoval, že to nezvládne, lebo mal vlastne mať on dnes premiéru Bohémy v Národnom divadle, aj to musel zrušiť. Pre chorobu. Dolce Musica odštartovala vážnymi opernými áriami od Mozarta či Verdiho, ale ponúkla aj množstvo romantických árií a skladieb, ktoré dokážu príjemne naladiť, spomaliť a odviesť preč z bežnej reality a starostí. A v tej druhej časti bude časť možno aj takých klasickejších, ale už pojeme do takých kanzoniet, už to bude také viacej také by som povedal, že ďaleko myslím si viac budú ľudia poznať tie veci, ktoré spopularizovali, či už traja tenory, alebo bocelli, alebo proste bude to také až, nechcem povedať popovejšie, ale bude to také pre ľudí, myslím, som povedal také veselšie. Ave Mariu, tu je späť Aleluju a s Filipom vlastne duet Adagio. Špeciálnym hosťom oboch samostatných koncertov, teda košického i prešovského, je Nela Pocisková. S Filipom na jednom pódiu ešte nestála. Náš debut spoločný. Už v stredu 5. februára si solistov v hudobnom doprovode Orchestra opery štátneho divadla Košice pod vedením dirigenta Igora Dohoviča môžete pozrieť aj v Prešove.
Slovenskí florbalisti po druhý raz v rade postúpili na záverečný svetový šampionát. V rozhodujúcom zápase zdolali Belgicko a koncom roka tak pocestujú do Švédska. Slováci v úvodnom zápase kvalifikácie zdolali Srbsko 6-3 a následne nestačili na favorita skupiny Švajčiarsko. V dôležitom dueli s Estonskom však naši hráči na bratislavskej palubovke nepochopiteľne zlyhali. Bolo vidieť, že sme nejaký, by som povedal, taký neistý, tie prihrávky nám nešli a vlastne to zakončenie bolo žiadne. V záverečnom zápase o postup museli Slováci zvíťaziť nad Belgickom až 14-gólovým rozdielom. Po dvoch tretinách sme viedli 12-1 a pred poslednou 20-minútovkou už bolo všetko len v našich rukách. Už to bolo, myslím si, jasné, nakoľko tam došlo veľmi rýchlo k zmene aj brankára zo strany Belgičanov, ktorý dostal hneď, jak nastúpil jeden gól z polovice ihriska, takže zase ďalší šok pre celú striedačku, pre trénera. A chlapci to už mali v režii, už to bolo super. Vo výbere Slovenska nechýbali ani hráči z východu republiky, z košického ATU a Florka, Prešova i Sabinova. Keby sme zobrali teraz, neviem, tak Slavy, ale štatistiku, tak podielali sa na viacerých prihrávkach, dali góly, tvorili hru, tvorili tú hlavnú kostru tohto tímu. Po záverečnom hvizde bolo jasné, že na decembrovom šampionáte vo Švédsku nebudú naši florbalisti chýbať. Čo znamená pre slovenský florbal po druhý raz v rade účasť na majstrovstvách sveta? No, je to veľká výzva. Je to veľká výzva aj pre celé, by som povedal, to florbalové dianie na Slovensku. Je to zodpovednosť, samozrejme, lebo tým sa, že sme postupili na kvalifikácii, to nekončí. Teraz sa to len všetko začína. 21. februára spoznáme víťaza ankety Športová osobnosť Košic 2013. Napriek tomu, že organizátori už meno víťaza poznajú, verejnosti ho z pochopiteľných dôvodov taja. Čestným hosťom bude horolezec Peter Hámor. Verím, že to bude taký príjemný večer, ako býva. Bude výnimočný tým, že bude počas olympiády, takže uvidíme, ako budeme glosovať olympijské dianie priamo tam večer. Tak nejak to bude celé vyzerať. V čase slávnostného vyhlásenia ankety sa v Soči bude hrať prvé semifinálové stretnutie hokejového turnaja. Je to turnaj a na turnaji môže každý prekvapiť. Tam vyjde jeden zápas a chlapci sa chytia. Nemáme zlé mužstvo a je dobré, že nie sme favoriti. Nikto nič od nás neočakáva, každý nás odpisuje a niekedy to môže vyjsť a tí chlapci prekvapia. Máme dobrých brankárov, sú tam niektorí chalani, ktorí hrajú NHL, majú skúsenosti z KHL, takže ja by som ich neodpisoval. V doterajších ročníkoch sa v ankete predstavila takmer stovka športovcov, no bývalý judista Richard Raši v nej stále chýba. Nevyčítate to organizátorom? Stále čakám, že ma prekvapia, ale nejako sa im to nedarí, ale je pravda, že keby Športovú osobnosť Košic vyhral primátor, ktorý finančne podporuje túto športovú osobnosť, tak by mohli vzniknúť otázniky. Je pravda, že keď som športoval, som nikdy nedosiahol takú úroveň, ako dosahujú športovci, ktorí sú nominovaní teraz. Ja ako judista som bol ako junior dvakrát tretí na majstrovstvách Československa, ale tu máme hviezdy európskeho a svetového významu a som veľmi rád. Bolo by to zle s košickými športovcami, keby bol najlepší športovec primátor. Po prvý raz sa v ankete objavuje vodný lyžiar Alexander Vaško. Pretekár Trixenu Košice utvoril v kategórii do 19 rokov výkonom 55 metrov 10 cm svetový rekord v skokoch. Minulú sezónu vlastne považujem za svoju najlepšiu v mojej kariére. Tento rok to už bude 10. sezóna a dúfam, že bude minimálne taká dobrá ako tá minulá. Minuloročný víťaz ankety kulturista Igor Kočiš túto sezónu kvôli operácii ramena vynechá. Na slávnostnom galavečere v Košickom spoločenskom pavilóne by však 21. februára nemal chýbať. Cez víkend sa skončila základná časť hádzanárskej extraligy mužov. Košičania v zápase s nováčikom súťaže potvrdili úlohu favorita, keď zvíťazili nad Martinom 33-22 po polčase 17-11. Zverenci Jana Kolesára skončili na 4. mieste a do nadstavbovej časti si prenášajú všetky získané body. Ďalej sa už bude hrať v dvoch skupinách o 1. až 6. respektíve o 7. až 10. miesto systémom každý s každým. Najlepšie 4 týmy sa stretnú vo vyraďovacích súbojoch na 3 víťazstva v boji o majstrovskú trofej. Nový majster bude známy najneskôr 28. mája. Posledný tým z B skupiny zostúpi do prvej ligy. Pripravená je predpoveď počasia na nasledujúce 2 dni.
V útorok nám z východu bude zasahovať tlaková výš. V noci má byť prevažne jasno. V nižších polohách ojedinele hmla alebo nízka oblačnosť, najmä na juhozápade. Nočná teplota 0 až minus 5. Na Kysuciach, Orave, Liptove a na východe minus 6 až minus 11 stupňov. Fúkať bude slabý, premenlivý vietor. Cez deň očakávame slnečné počasie, v nižších polohách ráno ojedinele aj hmla. Najvyššia denná teplota 4 až 9 stupňov, teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 2. Južný vietor bude fúkať rýchlosťou 5 až 20 km za hodinu. Medzi tlakovou nížou nad britskými ostrovmi a tlakovou výšou nad východnou časťou kontinentu k nám v stredu prenikne z Balkánu vo vyšších vrstvách atmosféry chladnejší vzduch. V noci má byť polojasno s teplotami minus 2 až minus 7 stupňov. Cez deň oblačno, v nižších polohách ráno a dopoludnia ojedinele hmla. Najvyššia denná teplota 1 až 6 stupňov. Juhovýchodný až južný vietor bude fúkať rýchlosťou 10 až 25 km za hodinu. To je odo mňa v tejto chvíli všetko. Dovidenia.